Okay, poďme na jedno á, reakčné video, ktoré sa točí najlepšie, lebo to reakčné, to znamená nemusíte nič vymýšľať, iba reagujete na to, čo už bolo napísané. A poďme si zobrať tento článok, ktorý je celkom diskutovaný a za mňa v podstate sa neoplatí na ňo nejako extra reagovať, pokiaľ, pokiaľ to nie je nejaké vyhľadávané a nemá to nejaký trafik. Ťažko povedať, čo to indexuje, neindexuje. Zatiaľ vidíme, že že teda nič, o, takže akože za mňa nemá zmysel to vôbec pracovať, ale poďme sa vyjadriť k tomu, čo tu je napísané, lebo to bude asi trošku zaujímavejšie, ako písať ďalší SEO článok, takže poďme na to. Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, som web editor a SEO špecialista v UK Academy a v dnešnom videu si ukážeme reakciu alebo povieme si ako keby reakciu na tento článok, ako najlepšie vybrať performance agentúru či freelancera. OK, až som sa trošku, že či to viem vôbec prečítať, ale okej, okay, zvládol som to prečítať, takže poďme na to. Agentúra či freelancer, v tomto odseku sa vlastne hovorí o tom, že agentúra dokáže ako keby na prácu, ktorá, kde nie sú potrebné až také odborné vedomosti, tak dokáže prideliť človeka, ktorý, ktorý bude lacnejší. A tým pádom ten klient zaplatí, zaplatí menej. Tak, fú, normálne som sa až A uh, Nie je to tak, absolútne, absolútne nesúhlasím, lebo na jednej strane súhlasím s tým, že nie každý freelancer je odborník a áno, keď si vyberiete freelancera, ktorý nie je kvalitný, tak niekedy tú prácu môžete preplatiť aj 5 násobne a to kvôli tomu, že špecialista danú prácu spraví za hodinu a vypýta si, ja 50 eur za hodinu, ale freelancer to spraví za 10 hodín, on sa tomu nerozumie a vypýta si 30 eur za hodinu. To znamená, v končnom dôsledku zaplatíte viacej. Ale pozor, to isté sa deje aj v agentúre, lebo agentúry častokrát nafúkujú svoje služby a možno si poviete, že keď sám, ale nie prešiel som si prácu vo, vo viacerých agentúrach. Všetky tieto agentúry uh, boli zlé. Videl som tam rôzne praktiky, ktoré sa dejú a tým, že som chodil na rôzne konferencie, stretával sa s ďalšími inými agentúrami, tak videl som fakt, že rôzne praktiky, ktoré, ktoré robia rôzne agentúry a častokrát ako keby toto, čo tu je napísané, tak som ešte nevidel nikdy, že by agentúra sama povedala, že viete čo nie, je, že my vám zaučtujeme menej, alebo to bola menej kvalitná práca, alebo nebolo potrebná taká odbornosť. Väčšinou to je viacej, že v tých cenových ponukách, čo aj ja vidím, čo sa ku mne dostanú, ktoré posudzujem častokrát, tak sú napísané také bobosti, že, že v podstate tí ľudia, čo to píšu, ani nevedia, o čom píšu. Takže toto, čo je tu, čo je tu napísané, je, ešte som to nikdy nevidel. A pokiaľ, pokiaľ ten človek, čo to písal, tak pokiaľ to robí tak, tak klobúk dole, OK, super. Ale zase na druhej strane nie som si úplne istý a, a pokiaľ, pokiaľ neuvidím, tak neuverím. Dobre, poďme ďalej. Akurát vlastne súhlasím s týmto, že, že áno, bavíme sa stále o, o kvalitných freelanceroch a kvalitných agentúrach. Pre mňa rozdiel medzi freelancerom a agentúrou je iba v tom, že ako sa kto pomenuje. Ako v ničom inom tam rozdiel nevidím. A as to bude niekde nižšie, ale za mňa freelancer je v podstate človek, ktorý robí na voľnej nohe. Agentúra je, je, práca, alebo agentúra je poskytovateľ tej služby, kde väčšinou robia aj tí freelancery v podstate, alebo tí špecialisti, len robia na nejakú zmluvu a za nejakých určitých podmienok teraz premostím, pokiaľ robia na živnosť, tak pravdepodobne robia švart systém, a je to nelegálne, lebo sa lebo zamestnávateľ ako keby sa vyhýba daňovým povinnostiam alebo odvodovým povinnostiam alebo ako to je, každopádne je to švart systém. To bolo iba premostenie. Ak chcete, vyhľadajte si, čo je švart systém. Verím tomu, že tam nájdete môj článok. No a teraz poďme naspäť. Takže rozdiel medzi tým, čo je freelancer a čo je agentúra, je v podstate z môjho pohľadu ako keby nulový, alebo jasné, keď je freelancer, alebo teda jediný rozdiel vidím v tom, teda pokiaľ sa bavíme naozaj o kvalitných freelanceroch a kvalitných agentúrach, tak kvalitný freelancer je zameraný na jednu oblasť, nie na 10 oblastí, ako niektorí si myslia, že dokážu aj PPC, aj SEO, aj weby, aj social, aj copywriting, aj, ja neviem čo, grafiku, to je nereálne. Ako keby to nie je kvalitný freelancer. To znamená, že, že takého môžeme vyškrtnúť. Takže jeden freelancer, jedna špecifikácia, napríklad PPC. A v tom môže byť naozaj kvalitný freelancer. A keď si porovnáme agentúru PPC, tak tam nie je žiadny rozdiel. Proste kvalitný PPC freelancer a kvalitná PPC agentúra je z môjho pohľadu jednak jednej, len tú agentúru väčšinou preplatíte stokrát. A to bolo možno prehnané. OK, povedzme, že si špecialista pýta 50 eur, agentúra si pýta, ja neviem, 75 eur alebo 80 alebo 100 eur, to je jedno, tak proste to určité percento tam preplatíte. A teraz niektorí z vás môžete oponovať, že ale freelancer nemá toho grafika, čo vytvorí tie bannery. Ale väčšinou má. O ten freelancer väčšinou spolupracuje s ďalšími freelancermi alebo v nejakej skupine freelancerov, kde majú aj toho kvalitného grafika. A možno sa teraz budete čudovať, ale sú špecialisti, ktorí dodávajú služby aj napríklad e, veľkým organizáciám ako bankám. A, a sú to väčšinou freelancery. A je to z určitých špecifických dôvodov, ktoré tu nebudem teraz rozoberať, ale... Je to, je to veľmi bežná prax. Že samozrejme, služby, teda napríklad banke, odovzdáva celá agentúra, ale na konkrétnu jednu vec, napríklad na animované videá, alebo na grafiku, alebo na niečo, si vyberú jedného špecifického freelancera, ktorý už má ako keby svoje nejaké skúsenosti a svoju históriu a dokáže spraviť top výstup. Dobre, poďme ďalej. Toto, čo sa týka tu, že osobnejší prístup, uh, tak v podstate nie, je to úplne jedno. Väčšina klientov je jedno, s kým komunikujú, ale rozhodne je lepšie, keď komunikujú so špecialistom. A to znamená, že nemusia komunikovať priamo s tým jedným špecialistom, čo robí v tom ofise, alebo s tým freelancerom. Môžu komunikovať aj napríklad s nejakým accountom, ktorý sa vyzná v tej problematike. A toto je väčšinou problém v tých, v tých, agentúrach, že tí accounti sú absolútne ľudia, ktorí nemajú väčšinu šajmu o, o, marketingu. Takto, keď sa bavíme o dobrých agentúrach, tak samozrejme tam majú šajmu marketingu, ale keď sa bavíme o takých kaďakých agentúrach, tak tam väčšinou ten account, alebo ten sales alebo čokoľvek, čo není špecialista, tak len spraví to, že prepošlo e-mail, dostane odpoveď a prepošlo odpoveď. A to znamená, že to stojí čas toho špecialistu. A to, čo je tu písané, že ten človek má PN a tak ďalej, tak uh, s tým úplne nesúhlasím, lebo aj v tej agentúre robí človek, ktorý má PN. A jasné, že tu je, že je nezastupiteľný. Ale otázka, že naozaj ten freelancer nerobí, keď má tú PN-ku? Nie, väčšinou robí ten freelancer, keď má tú pn aj keď je chorý. A to, že sa na kampane nepozrie... 12 hodín napríklad kvôli tomu, že leží v horúčkach, tak to nepovažujem za nejakú tragédiu a teda ja tu nejaký rozdiel vôbec nevidím. Pri typoch agentúr absolútne súhlasím. Jasné, malá všelchuť, rýchlo kvasná full service agentúra. Bože, tých je strašne veľa, vznikajú ako huby po daždi a prebrať pro nich prácu, to je absolútne utrpenie. To sa len čudujete, že čo to je v tej cenovej ponuke? Že, čo znamená, že robiť SEO každý mesiac, že to fakt, a keď sa spýtame klienta, a čo je tento bod, že robiť SEO každý mesiac, to za to vám účtovali 1500 eur za robiť SEO každý mesiac a máte z toho aj nejaký výstup? Že nie, len sme dostali, že robiť SEO a že budeme robiť SEO. Že OK, super, gratulujem, tak vyhodili ste 1500 eur do koša. Veľká všeochuť agentúry, mm, drahý špás, OK, dobré. Butiková špecializovaná agentúra, no podľa tejto podľa tejto definície, tak toto sme my, butiková špecializovaná agentúra. Aj keď ťažko povedať, čas, ťažko povedať naozaj, že butiková špecializovaná agentúra, ok, podľa, podľa tejto definície sme asi sa najviac hodíme, ako keby že my. Korporátna agentúra, tak to je, to je napríklad Web, WebX, či ako to je WebX? Nie, WebX nie. Nespomeniem si, nevadí. WebFX. Web FX áno. WebFX, tak to je z môjho pohľadu, to je z môjho pohľadu niečo takéto. Ako korporátna agentúra, potom začínajúci freelancer brigádnik, tak tých je strašne veľa, oni sa väčšinou utvária, že sú špecialisti. Potom pokročilý skiller, pokročilý skiller má vybudované meno, bla bla bla. Ok, Nedá si s vami mít, keď si zmyslíte. No jasné, samozrejme. Ale to si vám nedá ani agentúra, keď si zmyslíte mít. Pseudo freelancer, tak toto je celkom vtipné, lebo, lebo sú určité z grupy, alebo sú určité zlepence, alebo proste zoskupenia freelancerov, ktorí pracujú v určitej štruktúre. A toto asi pasuje, aj keď pseudo v zmysle iba toho, že, že oni pracujú ako keby ako agentúra, ale nie sú to agentúrov, sú freelancer. Ale tu je to, tu je to skôr myslené inak, že no reálne čas delegujú na iné osoby. To ani není pseudo freelancer, to je proste predajca hrncov. OK. Poďme ďalej, lebo článok je strašne dlhý, tak poďme to preleteť. Tu si poďme povedať, že, že výber podľa cieľov. Mm, OK. To znamená, že malá, firma bez vlastného marketéra. Taký firm je strašne veľa, s ročným 2000 eur mesačne. Tak 2000 eur mesačne, neviem v akom segmente sa bavíme, ale... a neviem či to je myslené ako mediálny budget alebo ako fičko toho, toho špecialistu. Ale pokiaľ si niekto myslí, že s rozpočtom 2000 eur mesačne spraví nejaké niečo proste obrovské, tak sa dosť míli. Lebo ak ste aj malá lokálna firma a keď ste napríklad je taxikár, tak sú to špecifický segment, ktorý proste dávajú strašne veľa peniazy do marketingu a naopak veľká nadnárodná firma a nedáva ani 2000 eur do marketingu a na druhej strane, keď o, niekedy pošľame cenovú ponuku na 2000 eur aj s mediálnym budgetom, ktorý je napríklad 1500 eur a mesačné fíčko 500 eur, tak firmy sa už chytajú za hlavu aj väčšie, nielen menšie a pritom to je úplne bežná suma, ktorú spenduje v podstate hociaká špecializovaná aj agentúra na seba úplne bez problémov No. 5000 eur rozpočet, to je už celkom slušné, to je už naozaj, že dajú sa robiť uh, rôzne veci, úplne, úplne v pohode. Veľká firma uh, s marketingovým oddelením. Super. Uh, dobre. Sú rôzne segmenty, aspoň z môjho pohľadu. Sú rôzne segmenty, a aj malá firma je ochotná dať veľa peňazí do marketingu, lebo vie, že sa jej to oplatí a tam sa proste vypočíta návratnosť investície, odhadnú sa nejaké čísla a na základe nejakých dát sa proste odhadne, či to má alebo nemá zmysel. Ale teraz druhá vec, aj veľké firmy si optimalizujú ako keby svoje náklady na marketing, lebo niekedy je to dosť veľká položka. A ja sa teraz nechcem vrácať o, k videu a marketingu Ivana Korčoka vo prezidentských voľbách, ale keď si pozrite, koľko sa spendovalo za tú agentúru a čo spravili, tak verím tomu, že veľa agentúr by dokázalo spraviť za tú istú cenu minimálne 2 alebo 3 krát viacej. Takže toto, toto, je taký balast za mňa. Lebo napríklad tu, že veľká firma s vlastným marketingovým oddelením. Áno, videl som už také firmy, spolupracujeme aj s takými firmami, ktoré majú vlastné in-house marketingové oddelenie. A či už na báze konzultingu sa tam robí niečo, alebo sa vykonávajú nejaké špecializované úlohy, úplne, úplne v pohode. A častokrát ako keby mesačne tieto firmy platia 200, 300, 400, 500 eur po toho, že koľko spotrebujú toho času toho špecialistu. V našom prípade môjho času alebo času ďalších špecialistov, ktorých vidíte na našom webe. Nie je žiadneho brigádnika alebo niekoho, niekoho no-name, komu delegujeme prácu, ale našu prácu. No dobre. Detálne kritéria výberu. Skúsenosti v segmente. Toto je absolútne asi najhoršia vec, čo... čo si môžem prečítať, hoci kde, alebo čo mi niekto povie, že už ste robili s týmto segmentom, no kebyže robím s vašim segmentom, tak asi vám neponúkam služby, lebo aktuálne, keď mám toho klienta v tom segmente, tak nemôžem poskytovať služby vám. A napríklad dodávam služby pre rôzne segmenty, fakt, že akože široký segment, už som dodával asi pre každú oblasť na Slovensku, pre každý segment a pritom nie som ani automatická zbraň, pritom nie som ani auto, ani nie som závodník NASCAR, ani nie som vojak, dokonca nie som ani právnik a dodávam texty pre, pre právne služby. Dokonca uh, nie som ani poskytovateľ rôznych erotických služieb, ale není problém dodávať texty na, na tento segment a pre XY ďalších segmentov, to znamená, absolútne s týmto nesúhlasím. Že skúsenosti v segmente. Jasné sú určité nišové veci, kde musíte mať skúsenosti a kde je to výhoda. Ale napríklad kvalitný SEO špecialista on nepotrebuje mať konkrétnu skúsenosť s jedným špecifickým segmentom úplne že nišovým, ktorý nikde inde nie je. Napríklad výrobca airbagov do auta. No, nepotrebujem skúsenosť a nepotrebujem robiť v tom závode alebo už predtým robiť s klientom, ktorý vyrába airbagy, lebo bez problémov dokážem robiť SEO aj pre takéhoto klienta. Jasné, prípadové štúdie. OK, super. Toto sú tiež také, také bláboji, transparentnosť, jasné transparentnosť o, je veľmi dôležitá. Napríklad hodnotenia. Mm, toto si nemyslím. Hodnotenia na Google máme, máme kopec hodnotení na Google. O, väčšina ľudí to, to nepozerá, ani si nepýta nejaké referencie. O, väčšina ľudí, napríklad čo si nevybere nás, vybere z niekoho iného, tak ich vyslovene, že, že presvedčí nejaký obchodiak, že im nahovorí nejaké bobosti a ich cenová ponuka je zmes takých náhodných slov, že by ste sa čudovali. A, a aj keď im poviete, že ale pozor, toto je bobo z tej cenovej ponuky, tak aj tak si berú tých, lebo im nejaké, nejaké prvé miesta, garancie a všetko možné. A potom, keď sa k nám dostanú o, o pol roka, alebo si povedia, že OK, nám nevyšlo nám to, ideme, ideme, skúsiť vás, tak my im už potom môžeme povedať, že ale pozor, ale my vás už nechceme, alebo vás nechceme za takú istú cenu. Lebo keď ste iné agentúre platili dvakrát viacej a nič vám to neprinieslo a od nás to chcete za polovicu a chcete mať top výsledky, tak nie, radšej si vyberieme niekoho iného, kto je vďačný za našu prácu. Dobre, transparentnosť. Toto je že veľmi, ale veľmi dôležitá vec, transparentnosť. A ja nemám problém hoci kedy dať výpis zo svojho trackera a ukázať videá, čo som robil, ktoré si nahrávam pri práci. A, a máme vlastne reporting nastavený, to už je taká vec. Ale väčšina, väčšina agentúr, pardon, ok, nechcem nikoho uraziť, sú určité typy agentúr, po ktorých sme preberali prácu, kde klient platil veľké peniaze, nič sa nespravilo, Uh, neboli žiadne reporty, neboli žiadne výsledky, neboli nastavené základné veci, ktoré by mali byť. On proste posielal faktúry z mesiaca na mesiac a napríklad história úprav účtu bola rok stará dozadu. To znamená, že, že rok posielali faktúry a rok nič nespravili v danom účte. Takže gratulácia, paráda. OK. Hm, história, finančná kondícia firmy, pff, jasné, ale toto tiež úplne nesedí, lebo keď si pozriete jednu z tých o, veľkých v úvodzovkách marketingových agentúr a pozriete si na ich čísla na úrovni, ja neviem, 5 miliónov a potom si pozriete dlhy, ktoré majú voči, voči o, sociálke, zdravotke a tak ďalej, tak, tak sa čudujete, že a prečo majú každý rok tie milióny? Takže asi toto tiež úplne nesedí a tiež je to o tom, ako to ten obchodiak dokáže napasovať a predať tomu nič netušiacemu človeku, niekedy doslova. Normálne do firmy, nemyslím si, že to je úplne dôležité, Sido v coworkingu a tak ďalej, o, absolútne toto mi nepríde nič, o, nič zásadné, poznám o, veľmi dobrých špecialistov, ktorí možno dodávajú služby aj, aj iným agentúram alebo aj viacerým agentúram, ktorí nemajú žiadne reálne sídlo, nemajú tam priestory za desiatky tisíc eur a nevozia sa na Porsche, proste sú to normálni špecialisti, ktorí sú tam, kde sú, je im tam dobre. Ok, ideme ďalej, Redflex, bez úvodnej analýzy, pfff, nie, nie, vôbec, absolútne, absolútne nie. A pokiaľ chce niekto napríklad takto, ja s cenovou ponukou, dávam rovno aj aktuálne pozície aj ďalšie veci, aj štruktúru webu to je pre mňa ako keby nejaká je to pre mňa ako keby nejaký, nejaký bod nula ktorý aj ja potrebujem mať, aby som začal prácu, ale vyslovene vyslovene že nútiť klienta, aby sa mu spravil nejaký audit alebo čokoľvek, pff, absolútne to nie je potrebné a skôr mi to príde ako, ako v podstate náklad najvyššie pre tú firmu lebo ten špecialista, keď už ide niečo robiť, tak on nepotrebuje zaauditovať celú stránku alebo, alebo všetky kampane. A aj keď áno, tak on si to aj tak robí, aj bez toho, aby sa to platil. To znamená, keď u nás samozrejme, že všetci si zauditujú, ale nenutíme klienta, aby to platil navyše, lebo je to v rámci spolupráce. Takže Redflex bez úvodnej analýzy absolútne, absolútne nie. A tým pádom by mal ísť Redflex Red okamžite uväznenie v agentúrnom účte. Áno, toto považujem za veľký problém. A keď sa niečo takéto stane, tak to už mi príde ako, ako red flex. Samozrejme, na druhej strane to chápem, ale pokiaľ príde klient a povie, že no už ste piatá agentúra, zo so žiadnou som nebol spokojný, tak to je ten reflex, red flex, že aha, už 5 agentúr a nebudete spokojní, tak možno nie je problém v agentúre, ale možno je problém v tom klientovi. Uh, žiadne procesy. Mm, tiež si nemyslím, sú štruktúry, ktoré sú, ktoré sú uh, rovné, plitké. To znamená, že ako z procesy v zmysle toho, samozrejme, že väčšina ľudí nerobí, že halabala. Proste väčšina firm má tie nejaké procesy, ale nemusia byť prepracované. Že najprv to pošle accountovi, account to finančnému oddeleniu a tak ďalej a tak ďalej. Takže vôbec nemyslím. Uh, prehnané jasné. Určite, toto je fakt, že red flex a na toto veľa ľudí počúva, takže veľa rôznych údajných marketérov a špecialistov vlastne toto rieši. Ako sa nastaviť očakávania? Určite, reporting, komunikácia, výsledky, rozsah prác, bla, žvásty, žvásty. Nastavenie uh, prorastovej spolupráce. Mm, tak každá spolupráca má byť prorastová, to je samozrejme. A napríklad, uh, my u nás nemáme nejaké zmluvy viazané na nejaké obdobie. To znamená, že ten klient môže skončiť spoluprácu po prvom mesiaci, ok, nie sme z toho nadšení, ale nechceme ho proste držať u seba. A keď to tak cíti, že chce skončiť, tak nech samozrejme skončí, pokiaľ sú zaplatené faktúry. A teraz. Našim cieľom je to, aby sme prinášali výsledky čím skôr lebo samozrejme ten klient nebude, niektorí klienti teda nie sú trpezliví a nečakajú rok, aj keď niekedy treba počkať rok na to SEO alebo ďalšie veci, ale čo sa týka PPC alebo social, tak tam samozrejme netreba čakať mesiace, tam niekedy hneď vlastne vidíme, že áno, ide to, nejde to, alebo sa počká nejaké obdobie, ale každopádne ako keby každá spolupráca je prorostová, inak nemá zmysel tá spolupráca. Dobre, záver, záver nič. Super, prečítali sme, reagovali sme, veľa ľudí na to reagovalo a fakt, že sa mi to brutálne chcelo čítať a hlavne nie, keď z toho nebudú vytieskané, nie tie politické body, ako sa hovorí, ale tie marketingové body, ale keďže z toho sú, minimálne z tohoto video, tak, tak som spokojnejší, som si to aj prečítal, nič prevratné som tam nenašiel, ale teda ďakujeme za, za prínosný a super článok a pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber. A vidíme sa pri ďalšom videu.